Dobré ránko, vítam ťa pri mojom rannom premýšľaní na potulkách s obsom. Vždycky, keď sa ráno takto prechádzam, tak mi ide na mysel kopec myšlienok a budem veľmi rada, ak z nich budeš mať osoch aj ty. Dneska ráno mi tak napadla myšlienka. Už dávno som ju čítala v jednej knižke, takže nespomeniem si, v ktorej ani kto to vyslovil. Ale šipím, že mám tú knihu doma, takže možno, že sa v blízkej dobe k nej dostanem opäť a budem vedieť povedať presnejšie, že kto je autorom tejto myšlienky. Ale bola to kniha o stravovaní a tou hlavnou myšlienkou bolo, že ak chce obézny schudnúť, ak sa chce obézny vyliečiť z obezity, tak sa musí vyliečiť úplne celá spoločnosť. Prakticky tá myšlienka bola o tom, že celá spoločnosť je chorá a jednotlivec to sám nezvládne. Že ten jednotlivec sám nedokáže schudnúť. Keďže to bolo pár rokov dozadu a mala som ešte ten mindset niekde trošku inde a hľadala som celú túto cestu ku chudnutiu, že čo to vlastne znamená, že je to v hlave. Pretože keď si všimneš, tak každý, kto schudol, každý, komu sa to podarilo, ti povie, že je to v hlave. Ale nikto ti nepovie, čo to znamená, že je to v tej hlave. Nikto to nerozvíja do podrobností, čo všetko to obnáša byť v tej hlave, na tie drobné kúsky, na ten každý jeden deň, čo to obnáša, že je to v tej hlave. Nikto to nepremieňa na tie drobné kroky počas toho dňa, od rána, odkedy sa zobudíš, až po ten moment, keď ideš spať. Takže ja som tiež nikdy neprišla na to, čo to znamená, že je to v tej hlave. Pritom je mi jasné, že je to o hlave, áno. Takže ešte v tej dobe táto myšlienka vo mne vyvolala obrovskú frustráciu, pretože som verila v to, že je to hlavne o mne. Že je to o mojej hlave a že ja to mám vo svojich rukách. Proste táto myšlienka mi pripadala ako energia obrovskej obete. Človeka, ktorý to nemá vo svojich rukách, ako keby som nemohla rozhodovať o tom, či ja budem štíhla alebo budem obézna. A strašne ma to hnevalo. Veľmi ma hnevala táto myšlienka a nechala som to plynúť. V podstate som ten pocit pozorovala, že čo to je za pocit, čo to so mnou robí. A stále som verila, že som ja tá, čo o tom rozhodovať môže. Len som nevedela ako. No a potom v podstate sme chodili po rôznych návštevách. Život plynul tak bežne. Ja som medzi tým nabehla na nejakú formu diety, pri ktorej sa mi aj darilo chudnúť, ale bolo to nesmierne náročné. Naozaj ako držať sa na úzde a nie je sladké. Aj pre seba samú to bolo neskutočne náročné. No a o to náročnejšie to bolo, keď sme sa stretávali, keď boli rôzne oslavy, či už rodinné alebo iné. A ako je zvykom, tak všade je výborné jedlo, či už teda mäso, príloha, čokoľvek iné, koláče, zákusky, sladká bodka musí byť, oslavy sa bez koláčov nezaobidú, bez zmrzliny, bez nápojov sladkých, bez alkoholu. Častokrát tá naša pohostinnosť je taká, že aj na tom stole sa neustále niečo nachádza, aj keď sa v podstate nie, tak na tom stole je vždy nejaká misa u niektorých ľudí s nejakými sladkosťami, s ovocím, častokrát s čipsami, no lebo veď keď posedíme, tak vždy s niečím, s nejakými krekrami, čipsami, niečo sladké na zobnutie, aby bolo, nejaké to pitie. A vtedy som si uvedomila obrovskú vec, že sa nedokážem kontrolovať v takýchto momentoch, že
Je to pre mňa absolútne nemožné, keď predo mňa niekto postavil tie misy s jedlom, nech už na nich bolo čokoľvek, najhoršie to bolo so sladkým, tak som sa nedokázala kontrolovať. Nedokázala som odolať, musela som si zobrať, aj keď som reálne na to nemala chuť, aj keď som reálne nemala potrebu si to dať, ale bolo to tam a oči jedli. A ruka išla. Nebola tam tá súhra medzi mozgom, rozhodnutím a rukou. Jednoducho to tam nebolo. Ruka proste šáhla bez toho, aby som sa ja dokázala rozhodnúť. Aby tam došlo vôbec k tomu momentu, že k tomu uvedomeniu, zastaveniu sa, že naozaj to potrebuješ, naozaj máš na to chuť, naozaj ti to prinesie užitok, naozaj ti to pomôže k tvojmu cieľu. To tam jednoducho nebolo. No a vlastne vtedy som tak naplno pocítila tú frustráciu toho celého, úplne to dno toho, že tie myšlienky, že ak sa neuzdraví celá spoločnosť, tak sa neuzdravím ani ja. Tá energia tej obete, ako to všetko okolo mňa má nado mnou kontrolu, prevahu, ako sa ja nedokážem rozhodovať sama za seba, prijať zodpovednosť za seba samu, tak vtedy to na mňa veľmi doľahlo. Veľmi to na mňa doľahlo a naozaj sa ten pocit frustrácie, že len ak sa uzdraví celá spoločnosť, môžem byť až štíhla, sa rozvinulo úplne naplno. Ten pocit bezmocnosti, beznádeje. No a tak som to nechala v podstate pôsobiť, lebo ako ten boj s veternými mlynmi, to je obrovský únik energie. Človek rieši behom dňa neskutočne veľa vecí. Neskutočne veľa myšlienok. Neustále stojíme pred mnohými rozhodnutiami, vedomými a nevedomými. A pokiaľ tam nie je fokus vyslovene na jednu jedinú vec, napríklad na to jedlo, tak naozaj nie je možné sa udržať na úzde a nedať si niečo, čo tam tak pekne stojí na tom stole alebo sedí a žmúrka na nás. Takže som tak na chvíľku uznala, že niečo na tom pravdy bude. Lenže odmietala som to prijať, že OK, tak ja chcem teraz chutnúť a musím čakať na všetkých ostatných, kým sa oni pomenia, kým oni zmenia svoje návyky a čo ich mám do toho nutiť, mám im robiť osvetu, kým sa oni nerozhýbu, ani ja sa nerozhýbujem. Odmietala som to jednoducho prijať, že by to bolo vyslovene o tých druhých ľuďoch. Aj keď samozrejme, že kebyže ideme do toho úplne všetci spolu, tak by to bolo o mnoho jednoduchšie. Lenže na toto sa spoliehať nedá. To je v podstate nemožné nútiť niekoho do rovnakého cieľu, alebo do rovnakej túžby, alebo potreby, ako mám ja. To je v podstate prvý krok ku zlyhaniu. A keď zlyhá jeden, tak potom zlyhajú všetci. Takže odmietala som to prijať. Hovorila som si, že toto nie je moja cesta a nevedela som ešte, ako s tým naložiť a čo robiť. Ale prvý krok som mala zvládnutý, že som to odmietala prijať. A mala som tam otvorené otázky v hlave, ako to môžem zvládnuť, ako sa to dá, akým spôsobom to pôjde. Ak si necháš v hlave otvorené otázky, väčšinou ťa to podvedomie skôr či neskôr navedie. Tie cestičky sa ukážu. A presne takto to bolo aj v mojom prípade. Bolo to síce úplne nevedomé, ale to podvedomie ma navádzalo na tie správne kroky. Len som sa v podstate nechala viesť. Tá hlavná myšlienka dneška, ako mi napadla táto myšlienka, sa ale spájala s niečím iným. Spájala sa v podstate so závislosťami ako takými. Pretože toto je tiež forma závislosti na jedle. A porovnávala som to napríklad s takými cigaretami, napríklad s takým alkoholom, s takými vecami, ktoré je možné bežne vidieť v televízii, ktoré sú nám na dennej báze ponúkané, ktoré vidíme všade, kde ideme. No a vtedy mi napadli hlavne teda tie
tie sladkosti, to nezdravé jedlo, napríklad alkohol a cigarety už nie, pretože tie už v reklamách nie sú. Tie už sa nám neukazujú na každom kroku, všade, kde sa pozrieme. Lenže povedzme si na rovinu, že ten alkohol a všetko to jedlo, tie sladkosti, nezdravé jedlo, proste fast foody, že to je na každom kroku, v každej reklame. A o toto je to o mnoho náročnejšie odolať, pretože je to legálne. Proste to nezdravé jedlo, nielenže legálne, alebo ten alkohol, nielenže je to legálne, alkohol za istých podmienok, v jedle nie sú absolútne žiadne obmedzenia, ale je to aj podporujúce reklamami a nemá to žiadne hranice. Nemá to žiadne hranice až na nejaké možno priedle toxíny a iné veci. Hej, že čo by to jedlo teda malo spĺňať alebo aké látky by nemalo obsahovať. Ale nechcem zasahovať do tejto témy, pretože tam sa vieme tiež veľmi dlho baviť o tom, že aké látky sa v jedle nachádzajú a či sú toxíny alebo nie sú. Ale chcem rozprávať v podstate o tom, ako je nám to predhadzované na oči neustále. A práve toto jedlo. Neviem, či sa o tom málo hovorí, alebo tomu neprikladáme takú dôležitosť, že čo s nami v podstate toto všetko jedlo robí. Ten cukor, nezdravé tuky, čipsy. Čipsy sú tiež v reklame dennodenne, neustále. Je to taká prirodzená súčasť každej jednej party, každej jednej oslavy. Nachádzajú sa tam, kde je alkohol. A je to legálne. Je to podporované, je to legálne a je to pre nás úplne prirodzené. Ale zamýšľame sa vôbec nad tým, že čo tie čipsy obsahujú a čo robia s našim telom. Že pri tom vysmážaní, aké látky tam vznikajú. Jednak koľko to má tuku nezdravého, také čipsy, ale aké iné látky, ako vedľajšie produkty vzniká pri vyprážaní. A čo to všetko spôsobuje? A na týmto sa vôbec nezamýšľame, o tomto sa vôbec nehovorí. Ale je to naša prirodzená súčasť, je to proste podporované reklamami, marketingom a do takej miery, že je to úplne prirodzené, je to až divné na nejakej oslave niekomu neponúknuť čipsy napríklad. A to mi pripomenulo jednu situáciu, keď som v obchode prechádzala a pri čipsoch sa zgrupilo asi 10 ľudí, nezávisle od seba, absolútne k sebe nepatrili. A samozrejme brali alkohol a čipsy a bolo ich tam strašne veľa tých ľudí a vyberali jeden po druhom. Takže týmto celým chcem vlastne len povedať, že sú to veci, ktoré sa bežne propagujú bez toho, aby boli nejakým spôsobom limitované. Ale nehovorí sa o tom, že čo spôsobujú. Aké majú nežiaduce účinky. A dokonca sa hovorí o tom, že v akej miere sú v poriadku. V akej miere je v poriadku tieto veci konzumovať. Napríklad, koľkokrát si počula, že je v poriadku si dať, ja neviem, decko alkoholu za deň. Aké je to dokonca zdravé. A ako dobre to tomu telu robí. A že to vôbec nie je pravda. To sú presne tie myšlienky, ktoré sú pretláčané marketingom neustále dookola, až sa stanú akoby pravdou. Nie, že sa stávajú pravdou, ale my ich zoberieme ako pravdu a akože je to v poriadku. Som veľmi rada, že už sa v dnešnej dobe začína už hovoriť aj o tom, že žiadna miera alkoholu nie je v poriadku. Žiadna. Celkovo telo sa správa k tráveniu alkoholu ako k tráveniu toxínu. Nerobí dobre telu a potrebuje sa ho zbaviť, stráviť ho ako toxín. A som veľmi rada, že sa tieto myšlienky začínajú objavovať. A povedzme si teraz o tých vedľajších účinkoch. Na jednej strane sa tu hovorí, že je nejaká miera alkoholu denne, dokonca
nie že v poriadku, ale zdravá vyslovene, že robí dobre nášmu telu. To znamená, že človek, ktorý nekonzumuje alkohol, nerobí dobre svojmu telu. Dá sa to aj takto preložiť. A na druhej strane, čo ten alkohol vlastne robí? Čo na tom opačnom póle, že čo spôsobuje alkoholizmus, tvrdnutie pečene, ničím mozgové bunky. Ľudia končia závislí na alkohole, na rôznych odvykačkách. Potrebujú sa učiť žiť nový život bez alkoholu. A odtiaľ sa vráca do bežného života. Je to pre nich nesmierne náročné sa nenapiť. Ľudia potom oslavujú, že ako dlho sú už čistí. A o tomto sa nehovorí v reklamách, keď vám ponúkajú ten alkohol na tú party, že poď, zabav sa. O tomto sa vôbec nehovorí. A toto isté spôsobuje aj jedlo. Áno, nekončíme s jedlom na odvykačkách, pretože máme stvrdnutú pečeň. Lenže, čo sa týka jedla, končíme na dietológiách, u rôznych výživových poradcov, kto to chce vôbec riešiť. Končíme u diabetológov, končíme na inzulíne, s vysokým krvným tlakom, končíme proste obézny, tučný, s chorým srdcom, s chorými cievami, s nesprávnymi stravovacími návykmi, bez energie, s depresiami. A o tomto sa vôbec nehovorí, keď vám tam ponúkajú ten fajnový croissantík v tej reklame, tie fajnové čipsy, chrumkavé, jemne slané, výborné, akúkoľvek inú sladkosť, ktorou sa môžeš zavďačiť tomu druhému človeku s tou bombonierou výbornou. Proste s touto sa odvďačíš tomu druhému človeku, povieš ňou všetko, ako miluješ toho človeka. Ako tá psychológia je tam neskutočne silná, čo všetko tá čokoláda, to sladké znamená, ale nehovorí sa o tej odvrátenej stránke, že čo to spôsobuje. A problém je nie to, že si dáš tú čokoládu raz za čas. Problém je, že sme toho presýtení. Že je to všade. Všade, kde sa pozrieš, to je. Tá reklama na teba kúka odšadiaľ. A teraz si zober, že máš slabú sebakontrolu a máš treba premnožené kvasienky v čreve. Jednoducho tam nie je cesta nedať si. Nie je. A hlavne, keď to všade na teba kúka a hovoria nám, že tak ako pri alkohole, že nejaké to decko denne je v poriadku a že aj tá sladkosť denne je v poriadku. Veď to je v poriadku si dať akože trošku toho sladkého, veď cukor je na nervy, máš lepšiu náladu, máš viacej energie potom. Áno, problém je v tom, že tá miera tých produktov, tých úžasných, chutných produktov, ktoré sú výborné pre tvoje zmysly, ako sa rozplývajú na jazyku, aký máš po nich úžasný pocit, je jednoducho obrovská miera toho tu je. Ten trh je tak presýtený. To je tak obrovská miera tých vecí, tých možností, čo sú tu, že to nie je šanca behom toho jedného dňa spracovať. A nie je ani v poriadku si to behom toho jedného dňa každý boží deň dopriať. Nie je to v poriadku. Lenže toto je to, čo nám nikto nehovorí. Práve naopak, ja sa stretávam normálne s hejtami, keď poviem, že nevieš schudnúť, nedá sa ti, hľadaš cestu, zniž sacharidy. Jedz menej sacharidov. Normálne sa stretávam s hejtami, ľudia mi dávajú nevyžiadané rady, poučujú ma, ako sú sacharidy zdravé a ako dotyčná krásne chudne vďaka kalorickým tabuľkám, ale to jedlo, to sladké za tým obedom kúsok si musí proste dať, má to v tých kalorických tabuľkách a pre ňu je to v poriadku a ja som tá chorá. Lenže toto je práve na tomto chore, že nám tu predkladá tento svet, že je v poriadku si dať každý deň niečo sladké. Dokonca je to nevyhnutné pre naše nervy, pre naše zdravé fungovanie. A toto ja považujem za chore. Predstavte si, že by sme teraz všetci prestali kupovať sladkosti. Všetci do jedného. Že by sme prestali kupovať sladené cereálie, fajné, zdravé náraňajky, plné cukru, sacharidov, ktoré ťa zasytia na celé doobedie, čokolády, sladené jogurty,
sladené mlieko kyslé, sladené mlieko obyčajné, gránka, sladené kaká, čokolády, rôzne tyčinky, proteínové tyčinky plné cukru, ktoré ťa zasytia, ešte proteín ti dodajú, rôzne proteíny, džúsy, koláče, torty, zákusky, tyčinky od vymyslu sveta, cukrovinky. No predstav si, že by sme to všetci do jedného prestali kupovať. Čo by sa stalo? Čo by sa stalo? Veď tie firmy by skrachovali. A nielen tie firmy, ale aj zdravotníctvo. Veď by neboli chorí ľudia pomaličky. Diabetes, veď ten by úplne zmizol. Viac menej. Áno, sú rôzne formy diabetu, ale vieme, čo primárne teda spôsobuje diabetes. A to je tá nadmiera toho cukru, to neustále dráždenie pankreasu, vyplavovanie inzulínu a hore dole a hore a takto dookola. Až sa ten pankreas úplne unaví. A predstav si, že by toto nebolo. V podstate sa nikdy v živote nejedlo toľko sacharidov a minimálne nie v takej kombinácii, ako sa to robí dneska. To, že sa začalo jesť viacej sacharidov, je obdobie po vojnách, kedy ľudia boli vychudnutí, boli podvýživení, tak sa začali pretlačať napríklad kukuričné lupienky na raňajky, aké to je super, aké to je zdravé, ako to potrebuješ. Pritom to nebola ako nevyhnutnosť, nebola to pravda a v tej dobe to bolo možno potrebné vyživiť to obyvateľstvo. Lenže jedného dňa to stratilo svoju podstatu, lenže čo by firma robila bez toho, keby začala tvrdiť niečo iné, na čom vyrástla, no tak už by tu dneska nebola. Hej, takže myslíme na to, že áno, tento svet nie je v poriadku, ale vždy, opakujem, vždy si ty tá, ktorá môže rozhodnúť o tom, čo dáš do svojho tela, čo vložíš do tých úst. Môže to byť extrémne náročné. Ja viem, že je to extrémne náročné, ale ty si tá, ktorá môže rozhodnúť o tom, čo dá do tých svojich úst, čo vloží do svojich úst. Tá, ktorá sa rozhodne, čo kúpi v tom obchode a čo nekúpi. Hovorím, môžeš to byť ty, pretože to ty zatiaľ nie si. Ty zatiaľ o tom nerozhoduješ, zatiaľ o tebe rozhoduje celý ten marketing. To všetko, čo nám tu predkladajú, že je v poriadku. Takže môžeš byť ty tá, ktorá o tom rozhodne, čo dá do svojho košíka. Čo si myslíš o tejto myšlienke? Je to pre teba nejakým spôsobom uvoľňujúce, alebo ťa to skôr ešte viac stresuje? Že ako k tomu, čo s tým? Fúha, otvorilo sa v tebe niečo? Kľudne mi napíš do komentára, že aké myšlienky, čo ti ide hlavou. Veľmi ma to zaujímalo, že čo s tebou tieto vety robia. Pretože toto je presne to, s čím som sa dneska ráno zobudila. Že aký je rozdiel medzi tým alkoholom a tými sladkosťami a čipsami a proste tými vyprážanými rôznymi pochutinami. Aký je vlastne medzi tým rozdiel, medzi tými závislosťami. Na jednej strane si tu pestujeme tie chuťové poháriky a vymýšľame úžasné veci a na druhej strane potom končíme u doktorov, končíme obézni, končíme ako alkoholici so stvrdnutou pečeňou, s rozvrátenou rodinou, proste neschopní ničoho, závislí na alkohole, bez energie. Takto sa mi to v tej hlave dneska začalo nejakým spôsobom otvárať, že aký je vlastne medzi tým všetkým rozdiel. Snáď len medzi tým, že jedno je legálnejšie ako to druhé. A vždy je to o nás. O nás aj nie o nás. Je veľmi ťažké sa dostať z tej role obete k tomu uvedomeniu, že aj tak to mám ja vo svojich rukách, aj keď mi to proste dennodenne predkladajú, že je to normálne, že je to v poriadku, tak ja ale si to nemusím myslieť. Ja môžem zmeniť názor, ale nemyslím to teraz tak, že to budem predkladať celému svetu, že toto nie je v poriadku, ale sám sebe, nacítiť sa na seba. Je to pre mňa v poriadku? To, že to oni tvrdia, to, že nám to tu dennodenne neustále, to z každej strany na mňa skáče. Ale je to v poriadku pre mňa? Je to v nejakom súznení s mojím telom?
Robí to dobre môjmu telu? Je to zdravé pre moje telo? Je to v tej vlnovej dĺžke môjho cieľa? Spadá to do tej cesty ku môjmu cieľu? A mám vôbec ten cieľ? Viem, aký mám cieľ? Viem, čo chcem? Kam sa chcem dostať? A mám aj tie jednotlivé kroky, ktorými sa k tomu cieľu dostať? Je ten cieľ dosiahnuteľný? A o tom toto celé je. Len o mne. Že či je to pre mňa dobre, či je to pre mňa správne. A možno v tomto momente je. To je tiež v poriadku. Ak to v tomto momente je pre teba správne, je to v poriadku. Lenže, ak sa chceš dostať k inému výsledku, potrebuješ začať robiť iné veci. Inak. Začať jesť niečo iné a inak, ako to robíš dnes a chceš byť zajtra štíhla. Potrebuješ tam spraviť zmeny. A nielen v stravovaní. V prvom rade vo svojej hlave. Potrebuješ o jedle začať premýšľať inak. Pretože to, ako si doteraz premýšľala o jedle, ti prinieslo tieto výsledky, aké máš dnes. A keď chceš mať iné výsledky, chceš byť niekde inde o nejaký čas, potrebuješ začať inak premýšľať o tom jedle. Toto je tá nosná myšlienka, že môžeš to mať vo svojich rukách, nemusíš čakať na to, kým sa celá spoločnosť uzdraví. Stačí, že sa ty sama uzdravíš a začneš byť tvorkyňa svojho života, že sa presunieš v tej role obete, ako sa celý svet musí zmeniť a celý svet môže za to, čo sa tebe deje, to, ako vyzeráš, až k tomu, že ty budeš rozhodovať o tom, ako budeš vyzerať, ako chceš vyzerať. A zmeníš to myslenie. Krôčik po krôčiku. To neznamená, že si vypočuješ toto a teraz musíš robiť všetko inak. Vôbec nie. Krôčik po krôčiku. Teraz úplne bude stačiť, keď toto celé necháš na seba pôsobiť a otvárať sa tým myšlienkám. Pracovať to v sebe, rozmýšľať nad tým, pozorovať, čo sa s tebou deje, začať trošku inak rozmýšľať o tom jedle. Či naozaj je pre teba v poriadku a zdravé dať si každý jeden deň tú tyčinku sladkú za tým obedom alebo do obeda. Či je pre teba v poriadku si dať každé ráno to bebe dobré ráno, aby si mala energiu počas celého doobedia. Či je v poriadku si dať pre teba ku kavičke o 4:00 alebo hneď za obedom ten koláčik výborný, čo na teba v bufete žmúrka, ktorý ťa volá pre teba. Či je to pre teba v poriadku. Pre tvoj cieľ. Napíš si napríklad cieľ. Začni tým, že si napíšeš cieľ, aby bol čo najreálnejší a jednotlivé malé kroky, že ako by som sa mohla dostať k tomuto cieľu. A teraz prídeš do toho bufetu, uvidíš tam ten koláč, jak na teba žmúrka a pozrieš sa na to, že je to v súlade s mojimi cieľmi, s mojimi krokmi, ako sa dostať k tým cieľom, k tomu výsledku. A možno sa nerozhodneš ešte vtedy úplne správne, alebo tam možno nevidíš teraz to, že prečo by si to mala zmeniť. Je to v poriadku. Pre tento moment je to v poriadku. Ale nechať si to otvorené, nech to na teba pôsobí. Že či naozaj je to v poriadku. Že čo ti to telo odpovie, čo ti to podvedomie odpovie. Že či to rozprávaš ty, tvoja duša, tvoja intuícia, alebo rozprávajú kvasinky v tvojom čreve, ktorí by bez toho cukru zomreli. A oni sú práve tie, ktoré nechcú, aby si prestala jesť cukor. Skús o tom premýšľať, nechaj si to otvorené a posielam ti bezpodmienečnú lásku.